Jo, čaute, moje meno je SDRaper, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ešte skôr ako video začne, choď prosím ťa dole pod video a daj like a odber na toto video, pretože sa snažím dostať stovky. Veľmi mi to pomôže a budem za to veľmi rád. Jo, čaute, moje meno je SDRaper, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska tu máme také špeciálnejšie videjko, pretože tu máme nový telefón. Prvýkrát v mojom videu, čo máte Android. Je to Samsung Galaxy S10, puknuté zadné sklo, puknutý displej. Displej nefunguje, funguje iba tuto hore, tento centimetrik. A to je práve super vec, pretože som včera len tak, chápeš, scrolluješ TikTok a nájdeš nejaké super videjko a povieš si, prečo to neskúšať? To sa mne stalo včera. Objavil som video, kde bolo niečo so takou funkciou, ktorá sa nazýva Samsung DeX, aka Samsung proste nejaký desk setup systém, alebo niečo také. Znamená to, že z tohto sa dá spraviť proste full počítač, či už na googlenie, alebo pozeranie filmov, alebo aj hranie hier, ale hranie hier sa robí troška v inom režime, takže to si potom tiež ukážem. Takže som zistil o tejto funkcii Samsung DeX a dneska si dáme prvú časť tohto videa. Jo, to je čo som robil aj s tým MacBookom, iba že na tom MacBooku ešte makám. Pod toto video napíš, aké hry by si chcel vidieť na tomto telefóne. Označ, proste napíš, že S10, dvojbodka, napíš hry, ktoré by si chcel vidieť na tomto telefóne a na ten MacBook napíš, aké hry by si chcel vidieť na MacBooku. Čiže to Minecraft, Roblox. Mám stiahnutý Minecraft, mám stiahnutý Roblox. Ešte čakám na nejaké dobré recommendations na hry, ktoré by som tam mohol dať, lebo okrem Minecraftu a Robloxu nemám nič a nebudem robiť minútové video, to mám odpadlím TNTčka Minecraftu. Takže, asi by som sa rovno vrhol do tej prvej časti a to bude Samsung DeX. V tejto prvej časti si ukážeme, ako sa to dá spraviť proste normálne funkčný počítač a v druhej časti si na tom troška zagamíme. Mám tu aj ovládač, normálne od PlayStation 4, viem ho pripojiť na ten telefón, tak ešte normálne dáme. Mám tu už Fortnite, takže to bude v ďalšom videu si dáme pekne Fortnite na kontrolery. Takže, čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať všetko, čo je v tejto krabici, plus ešte monitor. Takže, ako prvé budeme potrebovať monitor. Ja tu mám ten svoj ešte zo setup videa zo starej izby. Tam to som robil o tom setup, je tu hore link. Takže, potrebujete HDMI na v mojom prípade DVI alebo normálne HDMI na USB-C kábel. Ďalej budete potrebovať myšku, ja mám tuto tiež z toho svojho setupu. Ďalej budete potrebovať C-čkový hub, pokiaľ nemáte USB-C na HDMI kábel, ja také nemám a najvyššie tam chcem zapojiť myšku a klávesnicu, takže to budem potrebovať. Ďalej klávesnicu, Razer, všetky podrobnosti o týchto veciach vám hodím dole do popisku, či už ako monitor, klávesnicu, myš, podložku pod myš, len tak ako taký essential a potom samozrejme ten telefón. Takže ako prvé si spravíme káblovať. Pripojíme monitor do zásuvky, takže monitor je v zásuvke a ideme ďalej na ostatné káblovačky. Tak, vezmete si tento kábel, ktorý má teda toto HDMIčko a potom si vezmete tento hub. Nájdete HDMI port a vložíte do neho tento kábel. V podstate ide o to, že ak by ste tento setup chceli normálne používať, že ak by ste mali, neviem, novú S25 a používate to jak ako počítač a zároveň ako normálny telefón, tak tuto odporúčam pripojiť ešte nejakú kábel. Ja používam od Lenovo, ale mám počítaču 65W, ale neviem to teraz dávať, lebo mi to príde zbytočné. Takže potom to odporúčam. Tu máte aj na SD karty sloty, takže to veľmi rýchle. Ďalej si vezmeme napríklad túto klávesnicu a tu si takisto zapojíme. Vezmeš klávesnicu a pripojíš ju do jedného z týchto portov. Takže to tu nechám takto, nechcem sa mi teraz tým babrať. Na konci videa z toho spravím normálny krásny set. Ďalej vezmeme podložku, myšku, toto je to Logitech G403, takže v popisku máte všetko linky, teda nie linky, podrobnosti. A ako posledné potrebujeme teraz tento telefón. Takže začal by som tým, že ho proste normálne pripojím tým C-čkom. Telefón sa automaticky zapne. Takže telefón máme zapnutý a ideme si teda ukázať, ako sa spraví teraz ten počítač. Takže buď môžete použiť toto ako externý displej a tým, že mi to nefunguje, tak ja sa budem navigovať myš. Potrebujete toto stiahnuť dolu, toto tiež, potom toto a tuto uvidíte takúto vec, že DeX. To tlačítko DeX vtiknete a on vám to spraví takúto cool animáciu a máte z toho, že počítač. Musíte počkať, sa vám načítajú súbory a máte z toho v podstate počítač. Môžete na tom či už prehliadať nejak internetové YouTube na to môžete pozerať. Na tom sa hry hrať nedajú, ale teda ako som pravil, to si ukážeme v ďalšom. Ešte ako som slúbil, idem spraviť ten cable management, aby to bolo troška viacej klidné. Takže je to nejako usporiadané a tu by som to asi ukončil. Ak sa vám video páčilo, dokúkal ste až sem, odporúčam daj like a odber na toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak čau.